Tak kontrola nastavení EDF 64 mm Falcon L15. Tak nastavil som všetky výchylky a toto sú krídelka, malé výchylky, krídelka, veľké výchylky. Teraz dáme klapky spolu s mixom výškovky, malé klapky, veľké klapky, malé klapky, 0 klapek. Výškovka, malá výchylka, veľká výchylka. Veľká výchylka, hej. Ešte raz malá výchylka. Teraz pozrieme ešte raz smerovku. Malá výchylka. Prepneme si na veľké. Veľká výchylka. Všetko funguje. Kolesko tiež funguje správnym smerom. To všetko OK. Tak ešte raz si pustíme tie klapky. Pozrieme sa tu z boku. Tak a pri oných sa má potláčať. Pri stredných klapkách je to 2 mm sa potlačí, pri maximálnych klapkách 5 mm. Ešte raz. Neutrál. Stredné klapky potlačené 3 mm, 2 mm, pardon. A tu je 5 mm. OK. Tak malo by to všetko fungovať. Tak vo vysielači máme to naprogramované v pamäti 005 pod označením L15. Tu je to, ako to v návode vyzerá, v podstate nastavenie klapky výškovky. Tuto je v texte uvedené, čo treba mixovať. Tuto je, ako je základná nulová poloha, proste nastavená na výškovku a na klapky. Tuto je ďalšia poznámka. Tak celkové nastavenie som spokojný, môže sa doinštalovať príjimač a nastaviť potom stabilizácia. Tak to vyzerá provizorné pripojenie a kontrola naplní. V tomto EDF-ku je od Freving nový typ stabilizácie. Teraz je vypnutá v podstate. Pozrieme si, akou farbou sa to zasvietí, keď ju zapnem. Toto je farba, keď je stabilizácia proti vetru, a toto je farba auto level stabilizácie. Čiže auto level proti vetru vypnutá. Asi toľko. Ako som už spomenul, budeme pokračovať v inštalácii prijímača, pripojení motora. Tu je zhruba baterka, ťažisko je v tejto polohe OK. Tak to je ono. Tak nahrubo to máme pripravené. Tak ešte raz test všetkých výchyliek v tejto polohe. Toto sú všetko malé výchylky. Smerovka, krídelka
A teraz ešte raz tie klapky, aby sme to videli aj s mixom. Hej. A vidíme, aby to bolo správne. Malé klapky potlačenie, malé, väčšie potlačenie, malé do neutrálu vyrovnané zo základnej polohy. Ešte, aby sme videli kolečko, že nám bude